napot kívánok, egy tisztes ház minden lakójának, ahol esküvői van ma az ő fiúknak. Drága családom, el kell, hogy mondjam, mielőtt megteszem a nagy lépést, a köszönetem. Drága családom, fogadjátok most az én hálám. Nincs annyi köszönet, mi elegendő lenne. Nincs annyi hála, mi eleget tenne. Belőletek vannak sejteim és vérem, az életet nektek köszönhetem. Mint egy nemes kardot úgy kovácsoltatok, s így kaptam egy tisztes alapot. Szívemben vagytok minden pillanatban, segítetek nekem mindig, jóban, rosszban. Még egyszer kérlek én, tudjátok, én vagyok a fiatok, kemény fejű vagyok, de mindig az, aki a sírig szeret. Kérlek most én benneteket, kedves családom, fogjuk hát a csokorot, s menjünk, hogy az esküvőn mielőtt túl legyünk. Vegyük fogadni a rodicsot. Dobrý deň prajeme. Dúfam, že sme našli tú správnu bránu, kde má náš Dávid, ženich, svoju vyvolenú. Celú cestu mi hovoril, že to je tá správna cesta, tu je tá jeho jediná nevesta. Áno. Prosím, doniesli sme pre ňu kyticu. Krásne. Aby ste nám dali tú pravú nevestu. Aspoň formou tejto básne chcem sa vám poďakovať za všetko krásne. Za to, že ste mi život dali. Za to, že ste ma vychovali. Že ste sa o mňa s láskou starali. Za to, že ste mi spievali, uspávali a všetky rany pofúkali. Za nehu, za lásku, otecko, mamička, príjmite Božtek na líčka. Ale sme vyrástli. Ste mi dobrým vzorom. Preto vás prosím, vyhýbajme sa vždy v živote vážnym sporom. Drahí rodičia Lívie. Ďakujem vám veľmi pekne za to. Že ste mi Lívušku vychovali. A za nevestu dali. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste mi Dávida vychovali. A tento deň za ženícha dali. There's a house we can build. Every room inside is filled with things from far away. Special things I compile. Each one there makes me smile. Lívia a Dávid, keď sa na vás pozriem, ste takí pekní, že skoro onemiem.
A verte mi, nestáva sa mi to často. Tak poviem iba krátko. Pracovať na manželstve tak pilne, ako včeličky pracovali na tom mede. A aby ste nezabudli, že bez práce nie sú koláče, tak poprosím, aby ste si vychutnali aj chleba so solou a za tým, ako na Slovensku sa patrí, pripili prípitkom. Na zdravie a na spoločný krásny život, aby vám ten spoločný život večne trval. Poprosím tých rodičov, aby dali Ale to manželstvo je často veľmi tvrdé a na tom sa musí pracovať naozaj veľmi tvrdé. A ukážete mi prvú spoločnú spoluprácu, ako vám to funguje. Takže ja vás poprosím, že čriepky spolu krásne pozbierate a ukážete naozaj, že spolupracujete spolu skvelé. Novomanželia Lívia a Dávid, vážení svadobní rodičia a všetci tí, čo ste prišli sem, aby sme dneska oslavili ten krásny sviatok, sviatok lásky a svadbu našich krásnych novomanželov. Predtým, než to začnem, veľmi rada by som sa vám predstavila. Aby táto svadba bola trošku inšia, prišla som sem, ja, vaša starejšia. Volám sa Darinka a pochádzam z Tornale. Ale neprišla som sama, prišla som dvomi švárnymi pánmi, ktorí sú zároveň aj mojimi šikovnými kolegami. Za aparátom stojí, a nie za jedným, šikovný fotograf Lacko, za kamerou Mária a jeho polovička Timika, ktorá sa postará o to, aby sa dnes vytvorila jedna nádherná celoživotná spomienka. A samozrejme, aby bola dneska skvelá zábava, do rytmu nám bude hrať skupina Dencipen z Cakova. A zručný personál, ktorý nám pripravil tento krásny sál, personál hotela Krásy. Prosím, tak ako vravia srdcia naše, zdvihnime čaše a pripíme na zdravie vaše. Vážení svadobčania, bola raz sliepočka Klotilda, ako hútik jarabí, volal sa Jeremy. Tento párik hydiny dodal chute našej fajnej, slepačej a aj kohútej polievke. Aby Klotilda a Jeremy neplávali v tejto polievke zbytočne, prosím, vychutajme si ju všetci spoločne. A v mene kuchárok a personálu vám dobrú chuť prajeme. Na zdravie.
obidve dostanú nejaký darček. Vyťahnite si po jednom srdiečku. Dedičstvo máme. Skúste povedať, čo to je. Je to Majka. Je to zlaté a je to dedičstvo. Ďakujem. A zbalená energia, aby ste mali do rána. Ale nie na spán. Jemne povedané. Kto varí viac? Kto varí lepšie? Veľký potles, keď sa pustí do toho puzzle, tak jej to bude trvať hodne dlho. Je to obrázok rožku a rožky na kúsok. A núdzový balíček obsahuje toaletný papier, vreckovku a zápalky. A ešte je tam aj jeden leukoplaz, nech sa páči. Musím niečo dať. Nie veľa, nemálo, aby na kočiari aj na kolísku ostalo. Poprosím maminku Davida a maminku Lilie. A máme tu pripravené niečo takéto, aby ste pomáhali mladým. Volám sa to slup svokier. A budete za mnou hovoriť. Že budeme tými najlepšími svokrami. Pred každým sviatkom okná umieme. Pred každým sviatkom okná umieme. Navaríme, napečieme. Navaríme, napečieme. Keď dobre zaplatia. Zatíme. Pohárikom spečatíme. Tak prisaháme. Tak prisaháme. Na zdravie. Na zdravie. Dáme mladým. Aby vám to z času na čas pripomenuli, najmä pred tými sviatkami. Je to osvetlenie do celej domácnosti. Nech sa vám páči, slúži to na to. Bude večer. Bude. A 12. je úžasná romantická večera. Pre dvoch, nech sa vám páči. Vifonka a sviečka. Dokonca dve. A je to luxusná alebo kazatia. Dvojku má. Úžasný, luxusný jedálenský servis. Ten sa vám príde. Až neotere. Desiatku máme. Vyhráva vitamín pre oči, aby na najbližšej svadbe lepšie videla ten tanec. Ale pani čo ukradla topánku. Musíte ma to naprať. Ale nemusíte za to platiť. My tu budeme mať balíček ovocia. Nech sa vám páči. Je to všetko. Trojka je domáce užitkové zvieratko. Veľkopomojický kozel. To je najlepšie. A to? Česká. Sušička bielizne, veľmi potrebné a je to dokonca veľmi bio. Má solárnu energiu. Sporka, depilácia celého tela. 15. Prelep nad Alpami. Nech sa vám páči, nech sa vám je za dielko. A dostal nám príbeh. To tátie však. Ako to prekrojíte ľahko, nech vám aj spoločný život ubieha tak hladko. Nech sa vám páči.